Nazdar, milí naši druháci. Vítam vás na našej prvej hodine matematiky. Volám sa Erka Nemogová, som učiteľka na základnej škole Maršala Tita v Padine a niekoľko dní sa budem s vami priateliť pri hodinách matematiky. Skôr, než začneme, prosím vás, pripravte si zošity, ceruzky a možno, že sa vám aj gumička zinde. Dnešná téma našej hodiny bude poradie matematických operácií. Ale skôr ako čo začneme sa rozprávať o tom poradí, musíme si zopakovať, ktoré to matematické operácie máme. Znamená, matematické operácie sú podelené na ščítanie. Učili ste sa ho ešte v lani. To je tá matematická operácia, kde vypočítujeme, čo je o niečo väčšie, o koľko je niečo väčšie a môžeme to znázorniť ako tu na, čo je na obrázku 3 plus 5 sa rovná 8. Čísla pri ščítovaní máme, sa volajú prvý ščítanec, druhý ščítanec a výsledok je súčet. Znamienko, ktoré používame, čítame plus. To sme si sa naučili ešte v prvom ročníku. Tak tu máme 3 koláčiky plus 5 koláčikov, spolu ich máme 8. Ďalšia matematická operácia, ktorú sme sa učili, je odčítanie. Znamená, od niektorého čísla odoberáme o niečo menej alebo zmenšíme ho o niečo. Čísla pri odčitovaní, číslo od ktorého odčitujeme je menšenec. Číslo, ktoré odčitujeme, je menšiteľ. A výsledok je rozdiel. Znamienko, ktoré píšeme ako čiaročku, čítame mínus alebo menej. Tak máme úlohu, že máme 8 koláčikov, zjedli sme 5, koľko nám ostalo? Ostali nám 3. Áno, tak je. Koláčiky boli chutné, takže sme ich skoro všetky zjedli. Ďalšia matematická operácia, ktorú sme spoznali tohoto roku, verím, že ste sa ju všetci už naučili, je násobenie. Násobiť znamená niektoré číslo zväčšovať niekoľkokrát. Čísla pri násobení voláme prvý činiteľ, druhý činiteľ. Výsledok je súčin. Tak máme, že Starka urobila 3 krát po 5 koláčikov. Koľko ich urobila? Urobila ich spolu 15, tak je, áno, a boli veľmi, veľmi chutné. Môžeme znamená čítať 3 razy po 5 je 15, alebo môžeme čítať 3 krát 5 je 15. Znamená znamienko, ktoré píšeme ako bodka a môžeme zapísať aj ako krížik, čítame krát. Ďalšia matematická operácia, ktorú ešte sme nerobili, ale budeme ju robiť v nasledovných dňach, sa volá delenie. A keď delíme nejaké číslo, tak ho delíme na nejaké rovnaké časti. Čísla pri delení máme. Prvé číslo, ktoré delíme, je delenec. Číslo, ktorým delíme, je deliteľ. A číslo, ktoré nám dostaneme ako výsledok, sa volá podiel. Znamienko pre delenie píšeme ako dvojbod a čítame delené. Znamená, prečítame 15 delené 5 sa rovná 3. Ako by sme si to vysvetlili? Babička upiekla 15 koláčikov. Mala 5 vnúčat. Koľko koláčikov každé vnúčatko dostalo? Každé vnúča dostalo po 3 koláčiky. Znamená, a máme ešte napomenutie, aby sme nezabudli, ak násobíme číslom 1, výsledok je vždy druhý činiteľ. Znamená, 10
krát 1 je 10. A ak násobíme nulou, výsledok je vždy 0. Znamená 10 krát 0 sa rovná 0. Znamená, zopakovali sme si všetky matematické operácie. Teraz skúsime urobiť niekoľko úloh. Znamená, vypočítame úlohu 12 plus 24. Dávame pozor na to, aby sme najprv sčítali jednotky s jednotkami, desiatky s desiatkami. A tak sčítame, že 4 plus 2 sa rovná 6, 2 plus 1 sa rovná 3. Sme si zapísali úlohu. Môžeme nasledovnú. Nasledovná úloha taktiež čitujeme, iba teraz dávame dôraz na to, že prejdeme cez desiatku. 5 plus 6 je 11. Vieme, že si jeden sme zapísali, tu si budeme jednu desiatku pamätať. Potom ščitujeme desiatky. 3 plus 2 je 5 a tú jednu desiatku, čo sme si pamätali, je 6. Znamená, 26 plus 35 sa rovná 61. Zapíšte si správny výsledok do vašich zošitov a ak ste vypočítali, tak si preverte, či je správne. Teraz ideme urobiť úlohy s očitovaním a platí pravidlo, že jednotky očitujeme od jednotiek, desiatky očitujeme od desiatok. Tak, budeme očitovať. 7 menej 5 sa rovná 2, 5 menej 2 sa rovná 3. Máme ešte jednu úlohu na očitovanie. Teraz ideme očitovať. 2 menej 6 nemôžeme, lebo od menšieho čísla väčšie číslo očítať nemôžeme. Tak si pôjdeme do susedov požičať. Oni na jednu desiatku požičajú. Tu budeme mať 5, tu bude 12. 12 menej 6 je 6. Tu sme mali potom 5, menej 3 je 2. 62 menej 36, výsledok je 26. Ešte si zopakujeme násobenie. To sme sa už všetci naučili však. 5 krát 7 sa rovná 35. Dúfam, že ste mali správny výsledok. A ešte jednu úlohu máme. 8 krát 8, rozmyslite si, je, áno, 64. Znamená, máme výsledok 64. Zopakovali sme si všetky matematické operácie, ktoré sme doteraz pracovali, ale čo sa nám stane, ak v jednej úlohe máme niekoľko matematických operácií? Tak musíme uplatňovať matematické pravidlá. Ako na križovatke platia pravidlá, kto má prednosť, keď prechádza ulicu alebo cestu, tak aj matematiky platia pri matematických operáciách pravidlá. A tie pravidlá znejú, že ak máme v úlohe zátvorku, prednosť má pred všetkými matematickými operáciami. Znamená, ak vidíme v úlohe v zátvorku, najprv riešujeme to, čo je v zátvorke. Ďalej, násobenie a delenie má prednosť pred sčítaním a odčítaním. V každej úlohe, kde máme násobenie a delenie, najprv násobíme a delíme. Sčítanie a odčítanie realizujeme ako posledné. A prečo to robíme? Mňa moja pani učiteľka voľakedy učila, že násobenie a delenie sú staršie ako sčítanie a odčítanie. Aby sme videli, ako to v praxi vyzerá, tak si riešime úlohu. Prepíšete si úlohu a riešujeme. Čo myslíte? Čo najprv? Najprv budeme násobiť. Potom budeme deliť. Ak máte pri sebe farbičky, tu si môžeme naznačiť nejaký krúžok a napísať, ktorú operáciu budeme prvú robiť. Znamená, najprv násobíme, potom sčítujeme. 2 plus 4 je 8
a 12 prepíšeme. Potom nám zostalo ešte ščítať, ščítame. 2 plus 8 je 10, plus 1 sme pamätali, 1 plus 1, 2. Znamená 8 plus 12 sa rovná 20. Ďalšia úloha, 6 krát 6 minus 30. Zase, čo robíme prvé? Najprv násobíme, potom budeme odčitovať. Ste si zapísali úlohu? No tak poďme. 6 krát 6 je 36. Minus 30 prepíšeme a vypočítame. 36 minus 30 sa rovná 6. Preverte si správnosť vašich výsledkov. Nasledovná úloha 27 plus 5 krát 5. Čo prvé robíme v tejto úlohe? Tak ako aj v predošlej, najprv násobíme. Ale 27 prepíšeme. Tak úloha nám bude, že 27 plus 5 krát 5, to všetci žiaci už vedia, je 25. A ščítame. 5 plus 7 je 12. 2 píše, 1 tu zapamätám. 2 plus 2 sa rovná 4 a ten 1 je 5. Znamená, výsledok na je 52. Preverte si. Ja verím, že sú vám výsledky správne. Lebo nás čaká nasledovná úloha. 88 menej 7 krát 8. Ako aj v predošlej úlohe, najprv prepíšeme 88 a vypočítame 7 krát 8. Len ešte vám nechcem prezradiť, koľko je 7 krát 8. To si žiaci najťažšie pamätajú. A viete, že 7 krát 8 je 56. Tak, teraz nám zostalo iba odčítať. 8 menej 6 je 2. 8 menej 5 je 3. Znamená, výsledok na je 32. Preverte si správnosť vašich výsledkov. Nasledovná úloha. Tu sa nám zjavila stará babička zátvorka. A keď máme zátvorku, sme vraveli, že ona má prednosť pred všetkými matematickými operáciami. Tak čo budeme najprv robiť v tejto úlohe? Najprv vyriešime zátvorku. A potom robíme ďalšiu matematickú operáciu, a to je násobenie. Tak v zátvorky 2 plus 3 je 5. Krát 8 prepíšeme. A tú násobilku našu už vieme a vieme, že 5 krát 8 sa rovná 40. Toto bola taká ľahká úloha. Verím, že ste ju úplne sami zdolali. Ideme na nasledovnú úlohu. Znovu máme tú starú našu zátvorku. 6 krát zátvorky 15 menej 7. Čo urobíme najprv? Najprv prepíšeme šestorku a vypočítame 15 menej 7. Rozmyslite si. Je to 8. Tak budeme mať, že 6 krát 8 je 48. Preverte si správnosť výsledkov a môžeme vypočítovať nasledovnú úlohu. Nasledovná úloha je slovná úloha. Čo je dôležité, keď vypočítujeme slovné úlohy? Veľmi je dôležité si úlohu dobre prečítať. A zapisovať to, čo v úlohe už poznáme. Znamená, aj 3 raz, aj 4 krát, ak treba, si tú úlohu prečítame. Tak máme tu na jednu úlohu, že Marka si kúpila 3 zošity po 10 dinárov. Čo vieme? Znamená, vieme, že si Marka kúpila 3 zošity, ktoré stáli 10 dinárov. A ceruzku za ešte 15 dinárov. Znamená, vieme aj ceruzku. Otázka je,
Koľko peňazí Marka strovila? Znamená, čo vieme? Že Marka si kúpila 3 zošity po 10 dinárov aj ešte jednu ceruzku po 15 dinárov. Dostali sme úlohu s dvoma operáciami. Máme násobenie a máme ščitovanie. Učili sme sa, zapamätali sme si, že v úlohách najprv násobíme, potom ščitujeme. Tak, 3 krát 10 je 30, plus ešte 15 dinárov za tú ceruzku, tak Marka spolu strovila 45 dinárov. Keď máme slovné úlohy, záväzne je, aby sme mali napísanú odpoveď. Ale nie odpoveď len 45 dinárov, ale odpoveď má byť krásna, veľká veta, ako napríklad táto. Marka strovila 45 dinárov. Znamená, riešili sme prvú slovnú úlohu, prepíšte si výsledok. A pomaličky budeme riešovať nasledovnú úlohu. Znovu máme tu na našu starú mamu. Iba tento raz nerobila koláčiky, ale varila lekvár. Slivkový, ja myslím, že to bol. A lekvár musí odložiť do komore na policu. Tak to urobila tak, že na jednu policu položila 8 fľaštičiek, zapamätáme si, a na druhú je 2 poličke po 6 fľaštičiek. Znamená, čo vieme? Že stará mama mala dobrú policu, na jednu položila 8 fľaštičiek a na druhé 2 po 6 fľaštičiek. Koľko stará mama navarila toho lekváru a odložila do komory? Vypočítame to takto, že na prvú dala 8 a na 2 police dala po 6. Vypočítame, 8 prepíšeme a 2 krát 6 je, toto viete, 12. Tak máme, že 8 plus 12 sa rovná 20 a vieme teraz, že stará mama uvarila 20 fľaštičiek lekváru. Napíšeme odpoveď, dlhá je, ale taká veta má byť, že stará mama na police položila 20 fľaštičiek lekváru. Myslím si, že si vnúčence pochutnajú na ňom. Prepíšeme úlohu. Preveríme si, či sme správne urobili a ideme ešte jednu úlohu urobiť. Tu sú nám chlapci, ale nás zaujíma tento chlapec, ktorý sa volá Janko. Na začiatku školského roka Janko dostal rozvrh hodín. Spočítal hodiny a zistil, že 3 dni v týždni má po 4 hodiny, znamená 3 dni má po 4 hodiny a 2 dni po 5 hodín. Koľko hodín Janko má týždeň? Teraz máme vypočítať až 3 operácie. Ako? Znamená, vieme, že mal 3 krát týždeň po 4 hodiny, aj vieme, že mal 2 krát týždeň po 5 hodín. Tu na vypočítame to tak, že najprv násobíme aj jeden súčin, aj druhý súčin. Znamená, 3 krát 4 je 12 a 2 krát 5 je 10. Výborne, tak. A keď to spočítame, 12 plus 10, vieme, že je, vieme? Vieme. 0 plus 2 je 2, 1 plus 1 je 2. Znamená, koľko hodín Janko mal týždeň? Až 22. Mal každý deň veľa roboty. A aj vy budete mať veľa roboty, lebo teraz si ešte zopakujeme. Čo si zopakujeme? Čo sme sa dnes naučili? A ako postupujeme, keď máme viacej matematických operácií? Najprv riešujeme zátvorky. Potom násobenie a delenie. A na konci ščitujeme a
očitujeme. Alebo to môžeme takto ukázať. Na prvom mieste je zátvorka. Na druhom mieste násobenie a delenie. Na treťom mieste je ščitovanie a očitovanie. Znamená, to je to poradie našich matematických operácií. Najprv zátvorka, ak ju máme, potom násobenie, pozdejšie sa budeme učiť delenie a na konci to všetko poščitujeme alebo poočitujeme. Ja myslím, že ste dnes výborne pracovali. Že ste boli usilovní, ale aby ste nezabudli to, čo sme robili, urobíme si príklady, si prepíšete na domácu úlohu. Prichystala som vám niekoľko príkladov, iba dávajte pozor, keď ich budete vypočítovať na to poradie matematických operácií. Teraz si úlohy prepíšte a ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Uvidíme sa nasledovný týždeň.